Je tu ďalší diel série Scratch Cup. Pripravujeme sa tu na túto súťaž. Dnes nás čaká tretia úloha, tretia prípravná úloha. A meno tejto prípravnej úlohy je Zapamätaj si číslo. Pozrieme sa dovnútra. Po štarte programu si mačka vymyslí náhodné číslo medzi 10 000 a 100 000. Ukáže ho na jednu sekundu v bubline. Toto číslo si má hráč zapamätať. Program potom zobrazí otázku, aké bolo moje číslo a čaká na hráčovú odpoveď. Ak si hráč zapamätal mačkine číslo a správne ho zadá, mačka zobrazí v bubline správu super. Ak hráč nezadá rovnaké číslo, mačka v bubline zobrazí nejakú správu a aj pôvodné číslo. Takže štart programu, to je udalosť, po kliknutí na zelenú zástavku si program vymyslí náhodné číslo. To náhodné číslo si môžeme vložiť do nejakej premennej. Takže dáme nastav premennú na, to bude operácie, náhodné číslo od 10 000 do 100 000. A potom to máme zobraziť v bubline na jednu sekundu. To by mohol byť zlat, bublina. A nezobrazíme text ahoj, ale tú premennú. Skúsime, čo to najskôr urobí. Klikneme na danú zástavku. Nič sa nedie, pretože nemáme tú mačku. Tú mačku môžeme buď ukázať týmto spôsobom, alebo môžeme ju ukázať aj cez program. Jednoduchšie bude to takto. Skúsime to znovu. Ahoj. Nechceme ahoj, chceme tú premennú. Takže bublina, zobraz premennú na 2 sekundy. Keby sme to dali takto, tak sa nám obsah tej premennej zobrazuje aj tu. Ale to nechceme, pretože hráč má túto premennú hádať. Takže to dáme takto. Vyskúšame to teraz. A toto náhodné číslo má hráč uhádnuť. Malo to byť na 2 sekundy alebo na sekundu? Na sekundu. Takže toto zmeníme na jednotku. Program potom zobrazí otázku, aké bolo moje číslo. Takže zlat, bublina, aké bolo moje číslo. Aké bolo moje číslo. Necháme to na 2 sekundy. Uvidíme. 48 000, aké bolo moje číslo. A teraz to číslo má hráč hádať. Na to použijeme zisťovanie a bude položená nejaká otázka. A tú otázku máme aj odpovedať, takže ktoré by to malo byť? Otázka, keď to dáme takto, otázka, ako sa voláš, tak sa nám zobrazí toto poličko. Vlastne nemusíme to dať do bubliny, tú otázku môžeme to dať sem. Je to zadaný tak. Nebude tu ničo bubliny, takže toto dáme preč. A to, aké bolo moje číslo, to dáme sem. Aké bolo moje číslo. Takže bude to zatiaľ takto. 38 560. Mohli sme tú mačku presunúť vyššie, zastavíme to, aby sa to tam lepšie zobrazovalo. Tak. A teraz v hodnote toho, čo napíše užívateľ, sa dostaneme pomocou premennej odpoveď. Keď si to ukážeme, dáme si odpoveď a čo napíšem sem, by sa malo zobrazovať aj tu. Takže funguje to. A teraz ideme na riadenie. Ak inak. Ak tá moja odpoveď
to máme v tomto zisťovaní. Ak tá moja odpoveď, musíme dať matematickú operáciu, budeme to porovnávať. Zvyšok zaokrúhli rovná sa. Ak tá moja odpoveď, čo nájdeme tu, kde si, ak tá moja odpoveď sa rovná k tej premennej, čo nájdeme tu, tak napíšeme správne. Máme si zobrať aj tú premennú, aj tú moju odpoveď. Dalo to všetko na jedno miesto. Teraz vidíme, že sa to nerovná. Ak sa to bude rovnať, tak mačka má napísať. Mačka zobrazí bubline správu super. Takže dáme vzhľad. Bublina. A správa bude super. Inak sa čo stane? Inak mačka bubline zobrazí nejakú správu a aj pôvodné číslo. Takže v bubline. A dáme to na nejaký časovač radšej. Dáme v bubline zobrazí správu super na 2 sekundy. Mohlo by byť. Inak v bubline zobrazíme správne to malo byť. Správne číslo bolo. To dáme iba na sekundu. A dáme to zobraziť. Tú premennú. A dáme to opäť časovač. Bublina a tá premenná bola schovaná v premenných. Dobre, ideme to vyskúšať, či to funguje. Tu mám napovedu, keby som zabudol. Potom to odstránim. 52 788. Dám Enter. Super, sú rovnaké. Spustíme to znovu. Teraz dám zlú odpoveď. 53 662. Kliknem na šipku alebo dám Enter. Funguje to tak, ako má. Môžeme dať preč tú napovedu aj odpoveď. No a úloha je splnená.